12 rokov vlády Smeru v Prešovskom kraji. Najväčšia nezamestnanosť, najnižšie mzdy. Cesty v katastrofálnom stave. Rómsky problém, ktorý je stále väčší. Najchudobnejší kraj na Slovensku. Aj preto treba po 12 rokoch zmenu. Volám sa Jan Hudacký a kandidujem na župana Prešovského kraja. Mám tri priority. Podporovať malé a stredné podnikanie, dotiahnuť viac turistov do nášho regiónu, budovať a opravovať naše cesty. Po 12 rokoch tento kraj potrebuje nového župana, pretože zmena je šanca pre náš kraj.